Ema, nasleduje dilema. Buď víťazný pohár odkúpim za 10 000 eur na výherné konto. Alebo získavaš lístok do Zlatého týždňa, čo znamená imunitu na budúci týždeň. Lístok zaručuje postup do posledného týždňa. Držiteľ nemôže byť zvolený ani za sluhu. Máš minútu na rozhodnutie, rozhodnutie musíš urobiť sama, ostatní zostaňte v tichosti a neovplyvňujte rozhodnutie Emy. Ja sama neviem, ako by som reagovala a ako by som sa rozhodla. Asi by som veľmi váhala a priklanila sa skôr k tomu, že by som tú imunitu prijala. Rozhodnúť sa za minútu na za takéto veci je dosť málo času. Tak ja teda pripíšem tých 10 000. Wow. Wow. Klobúk dole. OK, až tak budem. Na výherné konto pridávam odkupom víťazného pohára od Emy. 10 000 eur prepočítavam. Aktuálny stav výherného konta. 66 500 eur. To chce aj potlesk podľa mňa. Pohár odovzdáš Marekovi. Daruješ imunitu, teraz druhýkrát. Férka. Veľký rešpekt proti Emke, lebo už raz svoju imunitu darovala Azre. Celkovo ona sa mení. Nie, nerozprávajte o mne. Keď sme prišli prvý, druhý deň na farmu, tak to bolo uplakané dievča a teraz je to baba, ktorá robí veľmi ťažké rozhodnutia. Keby Ema spraví také rozhodnutie ako Adam, sa to dá ešte ospravedlniť, ale toto, čo si spravila aj mi, je fakt úplne extrémne. Strašný rešpekt voči tebe. Nepakaj, ďakujem. Tak ja si myslím, že nad týmto tu dúmal práve v tejto chvíli každý, keby sa mal rozhodovať behom tej minútky. Možno, že aj pochybujem, že by to bol niekto urobil. Takže klobúk dole. Extrémne gesto. To je proste z dievčaťa žena. To je také rozhodnutia ťažké. Proste na takého mladého človeka je úplne klobúk dole. Fakt, že... Niekedy učia starší mladších a niekedy učia mladší starších.